Bodom číslo 10. Inventarizácia. Pani Poraziková. Čiastkové inventarizácie hnuteľného majetku, nehnuteľného finančného majetku, to všetko predchádzalo však. A teraz máme ako každoročne inventarizáciu majetku. Berieme na vedomie, schvaľujeme, ukladáme. Nech sa páči, povedzte nám tomu, ale ne všetko z tých 20 strán tej inventarizácie. Prerokovanie na komisii finančnej? Finančná komisia prerokovala. Takže keď to prerokovali, tak ideme o tom diskutovať. Odporúčala ho schváliť. Dobre, takže dávam slovo návrhu komisie, nech sa páči. Nesmie tam byť ukladá. Zastupiteľstvo nemôže ukladať úlohy zamestnanci miestneho úradu. Berie, schváluje, ukladá? Nemôže. Á, dobre, ďakujem, pán kontrolór, sa ozvalo. Pani Poraziková, komunikujte. Komunikujte, čiže keď ukladá vedúcim oddelení, čo? Takže čo? Ukladá môže iba starosta. Áno. Môže odporúčiť starostovi. Takže počkaj. Nemôže uložiť vedúcim oddelení miestneho úradu zabezpečiť plnenie návrhu opatrení? Čiže starosta má zabezpečiť, aby vedúci plnili návrh opatrení, áno? Ani starostovi nemôžete uložiť. Starostovi nemôžete dávať úlohu. Takže môžete iba poveriť. Odporúčiť starostovi. Ale žiada starostu zabezpečiť plnenie návrhu. OK. Pán Kulka, teraz ste sa preveli, výborné. Žiada starostu, bude trojka teda, aby zabezpečil, aby vedúci oddelení miestneho zastupiteľstva plnili návrh opatrení odporúčaných ústrednou inventarizačnou komisiou. Máte to? Niečo mi tu. Máme? Teda žiada starosta, aby zabezpečil. Dám slovo návrhovej komisii, dorokujte si to, nech sa páči. Prečíta návrh, ešte chcete, krátko chce. Pán poslanec Ondruška. Neviem, nechám to na zváženie, ale asi by som to, tu by som rád vysvetlenie, lebo sa jedná o majetok, tak asi to sem hodí. Čo sa týka rekonštrukcie toho parku, ktorý momentálne tuto riešime, tak tam, áno, detské ihrisko, tak som myslel. Tak tam boli nejaké nevysporiadané majetkové práva a sú, čiže v súčasnosti to v podstate rekonštrukciu dá sa povedať na cudzom pozemku, alebo aký je tam systém, platíme niekomu niečo? Áno, spoločnosť VRB, to už keď sme sa my došli, tak tam už boli tieto pozemky, tak aj podpalové ihrisko je na cudzom pozemku, je tam nájsť na nula. Firmou VRD. No? Že koľko im platí, alebo ako to tam... Ja sa to z hlavy nepamätám. Ale je to normálne, to máte, a myslím, že sme sa nám podarili vyrokovať zníženie ceny. Zníženie ceny ešte nie zvýšenie. A my budeme rokovať, teraz je zámena, na magistrate je zámena fotbalového ihriska, šprincláku Bakúsku družstva, to viete. Stojí to teraz na staroste a miestnom zastupiteľstve, ale na, ja neviem, či to môže vedne povedať. Problémom je PD Vajnory, stojí to na PD Vajnory, nie na mne, alebo na vás. A takisto v druhom kole budeme potom robiť zámenu, budeme sa snažiť robiť zámenu z detského ihriska. V tejto chvíli, ja, pani Poraziková, viete povedať, koľko tam za meter štvorcový platíme nájom tomu VRD? Ja to neviem. A tam, potom sa to musí nejak prečo čítať. No ale je to na cudzích pozemkoch, je. A je to park pod detské ihrisko, tak. A ešte to je aj ďalej tam vlastne. No. Ne. Ale pozor, na to území sa dajú, keby sme sa s nimi nedohodli, tak sa tam dajú postaviť aj tomu tenisové kurty, alebo nejaké takéto rekreačné veci. Čiže oni by to mohli použiť inak. Ale, ale už by to mohli mať oni na užitok. Ešte chcete, pán poslanec? Pokiaľ teda je to možné, tak sa do budúce zastupiteľstva alebo písomnú formu... Ešte rokovací poriadok, napíšte interpeláciu a potom sa ešte vám musíme odpovedať. Normálne, máte na to tlačivo. Kde je tlačivo, pán Komara, alebo pán Kulka? Použite tlačivo s magistrátom. Treba tlačivo. A to je preto, vidíte, rokovací poriadok, čo je z roku 2010 a 2008, oni nie sú dokonalé a preto chceme takéto veci, ktoré nevieme prírodne odpovedať dnes, bo lebo sú aj také veci, tak mi napíšete a tu 30 dní vám musím odpovedať písomne. Dobre? A v tej dobi, keď nemáme tlačivo, tak to budeme pani Poraziková, že čo? Ja vám to tlačivo vytlačím. Áno? Píše sa v roku a spáčku, musí písomne tá interpelácia? No ak vám nevie starosti odpovedať, alebo pracovníci úradu, tak dáte ju písomne. Úspech,
interpelácia už stačí. Vo chvíli, keď neviem to zodpovedať, čo neviem, lebo ja neviem tú cenu z hlavy, ani pani Boráčková, tak musí byť písomne. Neviem rekonštruovať zo záznamu, takže... Ja by som sa mi polemizoval, ale, ale keď si to zoberieme za svoje, že odpovieme vám mailom aj za týždeň alebo za dva, tak to potom urobíme. Dobre? OK. Opravené uznesenie? Ešte sú pripomienky? Ešte sú pripomienky? Nie sú, dobre, takže na slovo návrhu komisie pozor zmenené uznesenie. Uznesenie číslo 162, správa o výsledku inventarizácie majetku a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2015. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie správu o výsledku inventarizácie majetkov a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2015. Schvaľuje výsledky inventarizácie majetku a záväzkov mestskej časti Bratislava Vajnory k 31.12.2015. Žiada starostu zabezpečiť plnenie návrhu opatrení odporúčených ústrednou inventarizačnou komisiou. Tak, dávam hlasovať o tomto zmenenom uznesení. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? Takže 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie je schválené.